Prišla vám domov tzv. Oranžová obálka zo sociálnej poisťovne? Je v nej číslo, ktoré by vás malo zaujímať, lebo hovorí o tom, koľko dostanete peňazí na dôchodku. Na konci vám ukážem jedno číslo v tom liste, ktoré väčšina ľudí prehliadne. A ono je práve najdôležitejšie. V liste zo sociálnej poisťovne je niekoľko stĺpcov. Ľudia si väčšinou pozrú len jedno číslo a to je celkový počet rokov. A to nie je to najdôležitejšie. Dôchodok sa počíta nie len z rokov, ale aj výšky vymeriavacieho základu. Vypočíta sa to z hrubej mzdy, z ktorej ste platili odvody celý rok. Rok s nízkym príjmom znižuje váš dôchodok a rok, kedy ste neboli poistení, chýba úplne. Ak má sociálna poisťovňa v systéme chybu, môžete mať reálne nižší základ, ako v skutočnosti bol. To prehliadnuté číslo je stĺpec s vymeriavacím základom. Zamestnávateľ to mohol zle nahlásiť do sociálnej poisťovne, preto si to skontrolujte. Nezabudnite toto video zdieľať svojim známym, lebo väčšina ľudí číta list zo sociálnej poisťovne nesprávne.